Amen. Aj vidíme veľké veci a ešte väčšie uvidíme. Lebo Boh je veľký. Dobre, Boží ľud, takže vidíte, v nedeľu sme nemali bohoslúžbu prvýkrát, ja neviem, za celú históriu, čo sme tu, a to nemohla byť náhoda, to je úplne zvláštne. Vypadla elektrika, my mali sme bohoslúžbu a ja si neviem predstaviť, keby bola. Takže to muselo byť od Boha. Čo poviem, tak naša sestra Iveta, viete, že odišla k Pánovi, že? Ale myslím si, že to nie je dôvod, aby sme boli úplne nejaký zronení, lebo čo myslíte, že ona práve teraz robí? Fakt. No čo robí? Podľa Božieho slova čo robí? Uctieva Pána. Uctieva Pána. Neviem, či si pamätáme život na zemi, keď prídeme do neba, vôbec neviem. Nič o tom Biblia nehovorí, ale není dôvod, prečo by sme si to nemali pamätať, že? Proste je to normálne, pokračuje na život ďalej. Tak ako ho poznám, lebo žije v Pánovi však, takže určite by nepotreboval, aby sme teraz mali depresie a boli úplne hotoví a niečo takéto, ale aby sme pokračovali horlivo, intenzívne v službe Pánovej. Amen. Amen. Chceli by sme zázraky, samozrejme, veríme v Boha zázrakov, aj dnes budem o tom hovoriť, ale všetci sme zažili aj to, že nás Boh požehnal, ale všetci sme zažili aj, že niektoré veci nevyšli, ako sme chceli. Je tak? Proste sa to stáva. Poznáte Rodney Howarda Browna, veľký Boží muž, a jemu zomrela, myslím, že 17 alebo 18 ročná dcéra, alebo Markovi Zechinovi, Billa Moora, myslím, že kázala aj tu, že im zomrelo vnúča tento rok proste. A samozrejme, že sa za to modlila aj celá rodina, aj cirkev, ale dôležité je proste, že my chodíme vierou, proste veríme v Bohu a cieľ našej viery je spasenie duší. Cieľ našej viery je večný život. Tragédia je, keď niekto zomre bez Krista, pretože je zatratený. Dobre? Ale keď niekto zomre v Kristu, tak to proste nie je tragédia. Áno, pre blízkych, pre priateľov to tak je, ale my sa s ním stretneme. Amen? Možno skôr, ako by sme mysleli. Určite sa s ňou stretneme v nebeskom kráľovstve. Dobre. A mimochodom, všetci, o ktorých čítame tu na Božom slove, napríklad budeme čítať z listu apoštola Pavla, všetci títo svätí Boží ľudia zomreli. Vážne. A z apoštolov, z 12, 11 zomrelo ako mučeníci. Zomreli mučenickou smrťou. Z 12, 11. Dokonca Peter, mal poviazané ruky, prorok Agabus prišiel a tým opaskom poviazal ruky, tak mu ukazoval, že akou smrťou oslávi Pána. Že, alebo Ježiš mu hovoril, že akou smrťou oslávi Pána. Že? Takže vidíte, veriť Bohu až do konca je absolútne dôležité, lebo triumf a víťazstvo není nejaký zázrak, proste, ja neviem, naplnenie potrieb, alebo že si postavíme dom, alebo niečo. To je dobré, je to požehnanie, keď to máme, ale víťazstvo viery je zachovať vieru až do konca, dobehnúť do konca v radosti, v sile a v ohni Svätého Ducha a stále prinášať ovocie. Až do šedín. Amen? Dobre. A o tom pozrime si teda list Tesalonickým. Neviem, či pozerávate tie stredy, čo mám virtuálnu cirkev. Pozerávate? Schválne, koľko ste to videli včera? No, tak to ani nemôžem kázať teraz, čo som chcel. Halelúja. O čom som hovoril? Tak poviem niečo iné trochu. Ale toto musíme prečítať. 5. verš 1. kapitoly Tesalonickým hovorí, lebo naše evanjelium, ktoré sme vám zvestovali, nezáležalo iba v slove, ale aj v moci, vo Svätom Duchu, v moci a vo Svätom Duchu a v mnohej istote, ako viete, aký sme boli medzi vami pre vás. Takže, ako kázal apoštol Pavol evanjelium, a o tom som hovoril včera, takže keď to neodberáte, ten kanál Zasahnúť svet, tak môžete odberať a potom ja nemusím kázať to isté, lebo ja vám to chcem povedať, ale teraz niektorí ste to videli, niektorí nie. Keby ste to videli všetci, tak to nemusím dnes kázať. Môžem hovoriť niečo iné. Ale myslím si, že je to dôležité, lebo my kážeme evanjelium veľa a čo je vlastne, čo je cieľom toho kázania evanjelia? Čo my chceme dosiahnuť? Tak.
Čo my chceme dosiahnuť tým kázaním evanjelia, o tom poviem, ale hovorí Pavol, naše evanjelium, teda nie len jeho. Už je to. Nie len naše evanjelium, ale akože nie len jeho evanjelium, on hovorí, že naše evanjelium. To znamená, nekázal iba Pavol, lebo hovorí, naše evanjelium, ktoré sme vám zvestovali. Teda nie len on sám zvestoval, tam bolo viac kazateľov v jeho týme, viac kazateľov kázalo, nekázal iba on sám, kázali mnohí, viacerí, čo boli v tom týme, napríklad Timoteus, proste Lukáš a ďalší takí, čo s ním cestovali, Barnabáš, Sílas, proste mnohí. A oni všetci kázali tak, že naše evanjelium, ktoré sme vám zvestovali, nezáležalo iba v slove, ale aj v moci. A v Svätom Duchu, v mnohej istote, ako viete, akí sme boli medzi vami pre vás. Takže keď hovorí iba v slove, tak to znamená, že to nestačí. Ako to je schválne v češtine? Je tam, že my máme, že iba v slove. Naše evanjelium? Jen. Je to iba, že? To je len. Hej. Takže povedal, keď je evanjelium iba v slove, tak je to málo. Nie? Hovorí to Biblia. Keby sme kázali evanjelium len slovom, tak to nie je to, čo chcel Ježiš, aby sme robili. Lebo keby to tak chcel, tak by nepovedal učeníkom, aby čakali, kým budú odiatí mocou z výsosti. Lebo Ježiš povedal, choďte a kážte. To znamená, už mohli kľudne ísť a mohli kázať slovo. Mohli. Ale Ježiš nechcel, aby kázali len slovo. Preto povedal, nechoďte ešte teraz hneď, počkajte, kým budete odiatí mocou z výsosti. A potom vidíme, ako kázali, že naše evanjelium, ktoré sme vám zvestovali, nezáležalo iba v slove, len v slove, ale aj v moci a v Svätom Duchu. Takto oni kázali a preto bol výsledok tej služby tako, ako to vidíme v písme. Amen? Preto boli tie výsledky proste obrovské. Po svete prebieha taká obrovská žatva, neviem, či sledujete Daniela Kolendu. Ja som teraz volal so Šipkovcami tento týždeň, o niečo potrebovali, tak nám volali, aha, ja som na to aj zabudol. Oni chceli, či je tu niekto, kto by chcel pracovať ako účtovník v Ostrave v nejakej veľkej firme? Ja som slúbil, že sa na to spýtam v cirkvi. S nadštandardnými príjmami byt by vám dali dokonca. Hej? Povedali, ale mladá holka. Mladá holka, ale ak sa tak z rodiny máš niekoho, tak sa dohodneme. Ja som to slúbil, že sa spýtam, zariadím to. To je nejaký firma, čo robí pre Cefán, nie sú ale veriaci a potrebujú, otvárajú pobočku tu a naberajú zamestnancov a potrebujú do auditorská firma, je to účtovná, takže dobre, tak sa potom dohodneme. Dám ti kontakt na nich. Dobre, no vidíš, ešte si o tom kážem, lebo by som sa na to nespomenul. Takže všetci títo kázali nielen slovom, ale aj mocou. A v čom sa prejavovala tá moc? Lebo nie každý človek je chorý a potrebuje uzdravenie, nie každý človek je posadnutý a potrebuje oslobodenie, nie každý človek má depresie a potrebuje vyslobodenie. Väčšina ľudí, alebo možno, že polovica ľudí je taký, že nepotrebujú ani uzdravenie v tej chvíli momentálne. Dobre? Napríklad má nejakú životnú etapu a momentálne nemá ani zdravotný problém, nemá žiadny problém, nemá depresie, nič, je úplne v pohode. A to znamená, že títo ľudia nepotrebujú evanjelium? Samozrejme, že potrebujú a aj oni majú sa stretnúť s evanjeliom nie len v slove, ale aj v moci. A v čom sa má prejaviť tá moc, keď nepotrebuje zázrak? Chápeš, keď nepotrebuje to, že musí padnúť na zem, že na ňo položíme ruku a padne na zem? A čo to je? K čomu padneš na zem? Keby si bol vonka, tak padneš do blata, máš špinavý kabat. To je celé. Dobre, teda to není to, že a tak sa ich dotkne moc a tak sa to prejaví. Môže, ale nemusí. Ale čo sa musí stať? Toto sa môže stať, nemusí, ale čo sa musí stať? Musí mať ten človek, ktorým kážeme evanjelium, čo najviac ľudí, by mali byť tak dotknutí Bohom, že zrazu naraz, ako by im niekto zasvietil v hlave, v srdci, a zrazu viem, že Boh je. A nie, že len viem, že Boh existuje, ale on ma miluje. Také osobné stretnutie s Bohom, že Boh ma miluje. Proste. Ja som z toho hotový, Boh je a Boh ma miluje, proste je tu, pozná ma, dotkol sa ma, zachránil ma. Spasenie,
k spaseniu dojde skrze Božiu moc. Pretože spasenie sa nie v mozgu, vo vedomí. Nie. Spasenie sa odohrá vo vnútri, kde je mŕtvý duch, duch, ktorý existuje, ale je zajatý smrťou. Je v takej, akoby v tme, v takej nejakej hrobke, v nejakých mrákotách, pretože Ježiš povedal, idú dni, keď mŕtvi budú počuť hlasy na Božího a vstanú k večnému životu. A tým sa nemyslí to vzkriesenie, ktoré bude v posledný deň, ale tým sa myslí, človek, keď je v neznovu zrodenom stave, jeho duch je v takom nejakom proste vnútornom záhrobi, tak by sme to mohli povedať, v takej nejakej temnote, v tme. V tme. Proste nedochádza mu pravda, proste nevidí východisko a podobné veci. A keď sa stretne s Bohom, Ježiš povedal, ja som napríklad svetlo, že? Alebo kto verí vo mňa, nebude chodiť v tmách. Bude mať svetlo, bude vedieť, odkiaľ je, kam ide, odkiaľ ide. A veľa takých miest je v písme. A toto je, to je duchovná udalosť, je to zázrak. A ešte raz hovorím, spasenie sa neodohrá v hlave, v mozgu, v mysli. Tam sa odohrá maximálne tak zmena svetonázoru. To je všetko. Tam zmeníš svetonázor, alebo zmeníš názor na niečo. Myslel si, že Babiš je zlý, nikto ho nebudeš voliť, potom si zistil, piráti sú ešte horší, radšej majú voliť Babiša. Zmenil si názor. Chápeš, proste, to je, zmeníš názor, to je v hlave. Ale to není, že miluješ Babiša. Alebo niekoho iného. To si iba zmenil názor. Nemusíš sa s ním ani stretnúť. Že? A mnohí kresťania majú len takúto vieru, že sa akoby nikdy s Bohom nestretli, dobre? Nikdy sa s ním nestretli, vedia, že je, niečo s ním majú, sympatizujú s ním, niečo by od neho chceli, dobre? Ale nikdy nedošlo k tomu kontaktu, k tomu stretnutiu, pretože to sa neodohráva v hlave, to sa odohráva v duchu, ktorý je mŕtvý akoby v mrákotách. A Ježiš povedal, budú počuť hlas Syna Božieho, kázanie evanjelia prenikne tam do toho ducha a on zrazu ožije. Preto je to znovu zrodenie. Chápete? Preto je to znovu zrodenie. Že narodí sa tvoj duch. Čo sa narodilo z tela je telo a to je aj mysel, to je aj duša, pretože to je mozog, hovoríme o mozgu. Ale čo sa narodilo z ducha, je duch. Je duch. A hovorí, keď je niekto znovu zrodený, tak už nemôže zomrieť. Chápete? Keď niekto znovu zrodený, tak prejde z tejto strany neba na druhú stranu neba. Ale stále žije ten istý, pokiaľ je znovu zrodený. Preto to není žiadna tragédia, keď zomrie znovu zrodený človek. Dobre, nie o tom chcem kázať, ale aj to ma napadlo. Preto to nie je žiadna tragédia, pretože nad ním už smrť nemá moc. Chápete? Nad nami už smrť nemá moc. Ľudia sú po celý čas života držaný v otroctve strachom zo smrti, hovorí začiatok listu Židom. Po celý čas života sú držaní strachom zo smrti v otroctve. Ale ja napríklad už vôbec nemám strach zo smrti. Ja nemám žiadny strach zo smrti. Nechcel by som bolesť, keď takú rýchlu smrť, bum, a už som v nebi. A nechcel by sa mi napríklad niekto 3 dní mučil alebo niečo podobné, to by som nebol rád. Ale zomrieť proste a zrazu otvoriť oči v nebesiach, nejako by ma to netrapilo. Naozaj. Že? Preto máme v podstate bezstarostný život a nikto nám nič nemôže. To je pohoda. Fakt. A zoberieme ti dom. Tak mi zober dom, no. A ja neviem, toto ti zoberieme. Znárodíme vám obchod. No tak nám znárodíte obchod. Je to škoda, ale nezblázníme sa. Ideme ďalej. Boh má plán. Emigrujeme do Ameriky napríklad. A to nie je žiadna výhra, ani tam teraz emigrovať. Neviem, kde by sa vôbec teraz dalo emigrovať. Asi nikde. Do neba. Ale znovu zrodenie sa odohráva vo vnútri a preto hovorí, že naše evanjelium, ktoré sme vám zvestovali, nezáležalo iba v slove, ale aj v moci. Preto tí ľudia, ktorí to evanjelium išli kázať, najprv museli byť vyzbrojení mocou. Aby, keď budú kázať, sa tieto veci začali diať. A potom si všimnite, keď hneď prvá kázeň, ktorú kázal niekto iný ako Ježiš, to je Peter na letnice.
To je Peter na letnice. Tí istí ľudia, ktorí kričali 3 dní predtým, alebo nie 3 dní, to bolo 40 dní, 8 dní, takže 50 dní predtým, títo istí ľudia, tých 3000 mužov, ktorých sa tam obrátilo, tak títo istí ľudia mesiac a pol predtým kričali, že ukrižuj, ukrižuj ho a prepusti nám Barabáša. Nie? Tí istí ľudia to boli. Presne tí istí ľudia a zrazu bolo ich, ako by ich bodol do srdca a hovoria, dobre, mužové bratia, čo máme robiť, aby sme boli spasení? Čo máme robiť teda? Chápete? To spôsobil práve Svätý Duch. Preto my nekážeme sami, my kážeme spolu so Svätým Duchom. Svätý Duch nás potrebuje a my potrebujeme Jeho. Svätý Duch nás potrebuje preto, aby ľudia mohli počuť, lebo nebudú počuť Jeho. Preto potrebujú nás. Svätý Duch nás potrebuje. Stačí, aby my sme hovorili to, čo hovorí Biblia. A maximálne ešte svoje svedectvo, osobnú skúsenosť. Dobre? A musí to byť evanjelium, musí to byť dobrá správa. Nemôže to byť nejaké náboženské posolstvo. Nemôže to byť, ja neviem, nejaké strašenie, moralizovanie, politizovanie alebo niečo také. Musí to byť dobrá správa, že Boh odpúšťa hriechy, tebe osobne chce odpustiť hriechy, miluje ťa, chce ti dať večný život, chce, aby si bol v nebi. A toto je zásadné posolstvo, ktoré povieš, akými chcelami ti dá práve v tej chvíli Svätý Duch alebo niečo, čo máš pripravené a zrazu Boží Duch sa dotkne nejakých ľudí a ty sa obratia. To je zázrak. To je proste nadprirodzené a je to najväčší zázrak a najdôležitejší zázrak. Znovuzrodenie. To není klišé, keď to kazatelia hovoria, že chceme zázraky, chcem, aby ľudia vstali z vozíkov a slepí videli, ale najväčší zázrak je, keď sa ľudia znovu zrodia. Pretože môžeš byť uzdravený a ísť do pekla, ale nemôžeš byť znovu zrodený, skutočne dotknutý s Bohom, chodiť s Bohom, priateľiť s Bohom a potom ísť do pekla. To sa nedá. Iba keby si chcel. Ale náhodou sa to stať nemôže. Chápeš? Nemôže sa stať, že ty chceš ísť do neba, veríš tomu, usiluješ sa, no ale možno ti to nevyjde. A potom zoberieš a si v pekle, bez vysvetlenia, nikto ti nepovie prečo. Asi som sa málo snažil, málo dobrých skutkov som robil, toto je náboženstvo. To není isté, to nikto nevie, musíš sa snažiť. Ja to viem. Mám na to papier. Rímanom 10:9. Čierne na bielom to tu mám. Ak v srdci uveríš, že ho Boh skriesil z mŕtvych a ústami ho vyznáš ako pána, budeš spasený. Amen. Dobre, a teraz pozrime ešte na druhý list Korinským, to bol, čo som včera hovoril. Druhý, že? Prvý. Prvý, druhá kapitola. Áno, a tuto je. Prvý list Korinským, druhá kapitola od začiatku. A ja, keď som k vám prišiel, bratia, neprišiel som vo vznešenosti slova alebo v múdrosti, zvestujúc vám svedectvo Božie, lebo som nebol usúdil vidieť niečo iné medzi vami, okrem Ježiša Krista a toho ukrižovaného. Ja som bol u vás v slabosti a v bázni a triasol som sa mnoho a moja reč a moja kázeň nezáležala v presviečavých ľudskej múdrosti slovách, ale v dôkaze ducha a moci, aby vaša viera nebola v ľudskej múdrosti, ale v moci Božej. Amen. Takže aby naša viera nebola v ľudskej múdrosti, ale v moci Božej. Chápete, my potrebujeme, aby sa ľudí dotkol Boh. Preto toto musí byť cieľom pri evangelizácii. Napríklad není tak úplne najdôležitejšie zo všetkého tlačiť na ľudí, aby sa s tebou pomodlili modlitbu spasenia. Napríklad v Biblii nevidíme ani jedného človeka, ktorý by sa modlil modlitbu spasenia. To vzniklo v 18. storočí. Úplne vážne. Tam nemáš, teraz ťa prijímam ako svojho pána a spasiteľa, vyznám ťa svojimi ústami. Nie, to tam nemáš. Vyznanie viery sa robilo pri krste. To, že srdcom uveríš, že ho Boh skriesol z mŕtvych a ústami ho vyznáš ako pána. Tak to bolo, keď išli niekoho krstiť. Tam sa stačilo rozhodnúť, že idem nasledovať Krista. Nebola žiadna výzva, zdvihnite ruky, poďte dopredu a pomodlite sa so mnou túto modlitbu a už ste spasení. To si čítaj Skutky apoštolov, to tam nikde nenájdeš. Vážne.
Fakt to tam nie je. Vy sa ma dívate tak prekvapene. Ale niekto ste to tam čítal? Lebo to tam nie je. Môže byť človek spasený bez modlitby spasenia? Samozrejme, že môže. Samozrejme, že môže. Dobre? To, keď sa proste rozhodne, že dobre, ja teda tomu verím, chcem nasledovať pána, dá sa pokrstiť, pri krste sa ho spýta ten, kto ho krstí. Veríš, že Ježiš je syn Boží? Verím. Veríš, že stal z mŕtvych? Verím. Tak ja ťa teraz krstím na základe tvojej viery. Jeho meno, meno Otca i Syna i Svätého Ducha. A žij nový život, nasleduj ho. Ale čo je dôležité? Teda nie cieľ bolo modlitba spasenia, lebo veľakrát sa to s tebou pomodlia ľudia, ktorí ani netušia, čo robia. No úplne vážne. Oni nevedia, čo robia. Je to tak? Ale keď sa ho dotkne Boh, Svätý Duch, tak on dostane hlad a túžbu ho viac poznať, nasledovať a to je teda úplne iný level. Amen. Preto cieľom evangelizácie musí byť, preto Reinhard Bonnke napísal v 90. rokoch knihu a volá sa Evangelizace ohnem. Ak ste ho niekto niekedy čítal. Evangelizace ohnem. A toto je presne ono. Ľudí sa musí dotknúť Boh. A to neznamená, dobre, ale keď není chromý, ani slepý, ani hluchý, ani chorý, ani demonizovaný, tak proste, ako sa ho dotkne Boh? Nie, proste my sa môžeme za ľudí modliť, my môžeme chváliť Pána, uctievať ho, príde tam nebeská atmosféra a v tej sa Svätý Duch začne dotýkať ľudí. Amen. Preto pre mnohých sa stalo modelom v službe to argentínske prebudenie. To zmenilo cirkev úplne. Úplne. Pretože tam bola kázeň, dajme tomu 3/4 hodinu, a minimálne tak, ako bola kázeň 3/4 hodinu, tak tá služba na konci, tá výzva, toto všetko bola ďalšiu 3/4 hodinu, aj hodinu, aj 2 hodiny. A tí ľudia, ktorých tam počas tých chvál, uctievania a všetkých tých prehlásenia, proklamajíci, tých slúžiacich, brože, keď sa Boží duch začal dotýkať ľudí skrze slovo poznania, skrze duchovné dary, tak zažili totálnu zmenu života, oslobodenie, absolútne zmenu, absolútne obrátenie. To je kľúč. Prevážne. Dobre. Takže je treba kázať slovo, ale treba ísť o krok ďalej a robiť to presne tak, ako Pavol, lebo on hovorí, naše evanjelium nezáložalo len v slove. Evanjelium ľudia nie je len slovo. Lebo hovorí, naše evanjelium nezáležalo len v slove, naše evanjelium, ktoré sme vám zvestovali, nezáležalo iba v slove, ale aj v moci. Chápete? Evanjelium je niečo, kde nie sú ani slova napríklad. Je to, keď sa začne hýbať Boží duch, manifestovať sa Božia moc. Čo sa stalo na letnice, to som už hovoril, čo sa stalo v Korneliovom dome? Peter ešte len začal kázať, už sa tam vylial Duch Svätý, a všetci tí ľudia, ktorí tam boli, začali hovoriť v jazykoch. Zažili úplne Boží dotyk, každý osobne vo svojom živote, prejav, eufóriu, boli proste v takom polovýtržení nadšení, hovorili v jazykoch a Peter hovorí, že keď ich Boh uzná za hodných, vyliať na nich Svätého Ducha, ako aj na nás na začiatku, kto potom môže zabrániť vode, aby neboli pokrstení meno Pánovo? A prikázali ich pokrstiť. A boli pokrstení. Dobre, a nerobili žiadnu výzvu. A nemodlili sa žiadnu modlitbu spasenia a boli pokrstení, lebo dotkol sa ich Boh. A to je cieľ, pretože keď sa niekoho dotkne Boh, tak je to niečo, čo chceš potom stále viac a viac poznávať a stále častejšie zažívať a začneš potom túžiť. A preto sa budeš doma modliť, aby si to zažil. Nebudeš sa modliť len daj, urob, urob, urob a nech sa stane to a nech sa stane tamto, ale budeš sa modliť tak, Bože, túži po tebe, milujem ťa a tak ďalej, lebo čakáš, kedy už príde Svätý Duch a dotkne sa ťa a občerství ťa a znovu miesto starosti a trápenia a tlaku, čo máš vo svojej hlave a na sebe, zrazu príde úplne radosť, také uvoľnenie, oslobodenie a zrazu všetko vidíš, veď je to pohoda, Boh je so mnou, všetko pôjde, všetko je v poriadku, Boh je s nami. Pôjde to, veľké veci uvidíme.
A nemusíš proste z tej pozície strachu bojovať pro duchovný boj za to, za svoj biznis, za hento, toto, tamto, problémy, starosti. A človek je úplne dole, úplne smutný, nespokojný, frustrovaný a do toho sa ešte modlí a zväzuje a bojuje. To tak nemá byť. To tak nemá byť. Ty máš chodiť po Božích výšinách. Ty máš chodiť vysoko nad svojimi nepriateľmi. Nad svojimi problémy, nad svojimi financiami, nad svojou prácou, nad prirodzenými vecami. A potom zistíš, že tie problémy nie sú až také dôležité a veľké, ako ich vidíš tedy, keď si na zemi. Je to tak? Proste tak to je? Zistíš, že to není až taký problém. Koľko máte radi turistiku? Aký je to pocit, keď si niekde, ja neviem, na Lomnickom štíte napríklad. Vy to nemáte, Lomnický štít. Na Liseho. Neviem, aký je pocit na Lisej nahore, tam som nebol. Jo? Ale keď vidíš napríklad inverzia, býva tu inverzia? A keď vidíš proste inverziu, pod sebou úplne stratí sa ti svet, mesto, proste vidíš tú modrú oblohu, tam hmlá, sichravo, tam príjemne, slnečno, proste, to je si to pohoda. To sú výšiny. Vážne, a ty máš chodiť v duchu po výšinách. A preto, toto je Boží plán, chápete? Obrátenie a hlásanie evanjelia má spôsobiť to, že ľudia sa skontaktujú s Bohom, spoja sa s ním a potom už každý má osobné spoločenstvo s Bohom. Dobre, nie len v cirkvi. Cirkev je iná vec, má inú úlohu, dobre? Má iné poslanie, má inú misiu cirkev, dobre? Aj ty máš úlohu a poslanie v cirkvi, ale až vtedy, keď máš spoločenstvo s Bohom. Budeš užitočný, budeš platný a budeš niečo pozitívne robiť. Ľudia, ktorí to nemajú, tak sú potom, a nechápte ma zle, nechcem to hovoriť, nikoho nechcem sa ani dotknúť, ale sú takou príťažou v cirkvi. Že robia starosti. A potom ostatní sa musia modliť za tie starosti, riešiť, alebo robia nejaké problémy a ostatní to musia buď si nevšímať, ignorovať, povznášať sa na to, proste byť blahosklonný a tak ďalej. Ale tak to nemá byť. My nemáme robiť problémy v cirkvi, my máme byť užitoční v cirkvi. Amen. Aleluja. A potom majú prísť do cirkvi ľudia, ktorí nemajú tú skúsenosť, ktorú máme my. Dobre? A to znesieme, lebo prídu hriešnici, prídu, ja neviem, smilníci, prídu zlodeji, prídu klamári, prídu, ja neviem, inak orientovaní, prídu všelijakí a my nemáme povedať, my týchto v cirkvi nechceme. Chceme, nech príde celá Ostrava. Ale my im tam máme pomôcť prostredkovať to, čo sme zažili my. To, že oni sa môžu stretnúť s Bohom. Chápeš, cirkev nie je nejaký inkubátor alebo niečo proste, kde tých ľudí potom nesieme na chrbte celý ich život. Získal som, preto niekedy ľudia už ani nechcú učeníkov, nechcú evangelizovať. Lebo zistí, že jedného človeka privedie k Pánovi, dobre, a ten mu potom volá 5-krát denne. A povie, čo mám teraz robiť, mám také tlaky. Mám také depky, cítim sa dole, cítim, že Pán ma opustil. Uf, tak mu to vysvetľuješ. Dobre, a teraz ti zavolá na druhý deň. To isté, úplne. A ešte aj za rok, keď ti zavolá, to isté. Potom občas potrebuje peniaze, občas potrebuje niekde zaviesť, občas niečo priviesť, občas pomôcť s nabytkom proste a hento. To keby som mať 5 takýchto učeníkov, však to je práca na plný úväzok. Preto ľudia to nechcú, ale tak to nemá byť. My nerobíme ľudí závislých na sebe. My chceme proste skontaktovať s Bohom. Preto Peter hovorí o tomu chromému pri krásnej bráne chrámovej. Striebro a zlato nemám. Možno mal, ale nedal. Hej? Poje, striebro a zlato nemám. Ja ti nebudem dávať peniaze. Ja ti dám niečo iné. Postav sa a choď. Nevstával, tak ho chytil za ruku, pozdvihol ho, on vyskočil a chodil a priviedol ho k Ježišovi a teraz ja mám Ježiša, mám s ním vzťah, ty máš Ježiša, máš s ním mať vzťah. A nemôžeš mať vzťah, ako máš mať s Ježišom, nemôžeš mať na tej istej úrovni vzťah s nejakým iným človekom, pretože druhý človek nie je zdrojom naplnenia tvojich potrieb. Druhý človek má tiež svoje potreby a svoje problémy. Ježiš nemá žiadne problémy.
Nemá žiadne potreby. Svätý Duch nemá problémy. Svätého Ducha nikdy nemôžeš musieť dvíhať. On ti bude tak plakať na pleci. Alebo príde s nejakými pochybnosťami. No a keď teda Boh je dobrý, tak prečo to, prečo hento, prečo tamto? Veď keď viera funguje, veď sa už modlím 2 roky za nové auto, prečo ešte nemám? Ľuďom to musíš vysvetľať, že Svätý Duch za tebou nepríde s takými vecami. A my musíme tým ľuďom povedať, ja neviem, ja nie som tvoj Boh. Ja nemám silu naplniť tvoje potreby, vyriešiť tvoje problémy. Že? Ale Ježiš má. A ty máš mať, on ťa práve k tomu spoločenstvu s ním pozýva. Preto cieľ našich modlitieb, ja to nazývam, že modlitby, ale myslím tým ten čas, ktorý by sme každý mali mať oddelený, keď uctievame Pána, čítame si Bibliu, modlíme sa, prihovárame sa, že? Zoberme si gitaru, niečo zahráme, keď nevieš hrať, tak si pustíš nejaké chvály alebo niečo. Tak cieľ toho času je, aby si sa, a čakáš proste, modlíš sa, chváliš, uctievaš a čakáš, kedy už príde Svätý Duch a dotkne sa ťa. Obvykle príde, ale sú aj také dni, kedy nie. Sú. A to sú tie dni, keby som aj išiel dolinou tône smrti, nebudem sa bať zlého. Proste cítiš, ako keby Boh pri tebe nebol ďaleko, ale to je len pocit. Boh chce preskúšať tvoju vieru a ty musíš pokračovať ďalej, ako keby si to cítil. Musíš si byť tak istý, ako keby si to cítil. Pretože Boh sa nezmenil a neodišiel od teba. Iba ťa chce trošku vytrenovať. Iba nechce, aby si bol ako malé dieťa, ktoré potrebuje stále objímať, stále dotyky a tak ďalej. Keď si mal rok, tak ťa tvoja mama obývala niekoľko hodín denne. Vážne. Keď si mal 5, tak občas. Keď si mal 15, tak... A keď máš 40, tak je to také... Líčkom sa dotknete. Nie? Je to tak. Ale stále je to tvoja mama. Ale už ťa nenosí na rukách, už ťa neobíma, už ťa neboskáva, už ti nečeše vlásky a nerobí copánky. Ale stále je to tvoja mama. Len si už vyrastol. A tak toto je. Aj Boh, on nás stále miluje, ale nechce, aby sme boli stále len ako deti. Preto ťa niekedy trénuje tak, že áno, zo začiatku všetci zažívajú takú tú eufóriu, Boh je dobrý, nevedia, či sa majú smiať, alebo plakať, alebo niečo. Je to úžasné, je to nádherné, je to skvelé. Ale potom, počase, máš vedieť fungovať, aj keby si tieto veci necítil. A nepochybovať o Božej prítomnosti, o jeho zasľúbeniach, o jeho láske, o jeho milosti. Amen. Dobre, a toto, bratia, je práve ten dôvod, prečo Pavol apoštol hovorí o kázaní evanjelia toto. Hovorí, moja reč a moja káze nezáležela v presviečavej ľudskej múdrosti slovách, pretože potom by to bolo len v hlave. Že ty ľuďom niečo hovoríš, ty im niečo sľubuješ, preto potom postupne kresťanské cirkvi mnohé radšej kážu také evanjelium, kde nehovoria ani o prosperite, ani o uzdravení, ani o požehnaní, lebo to nevedia zaručiť, či to tí ľudia dostanú, tak to radšej nekážu. Sú takí, ktorí to rovno spochybňujú, že to už skončilo s dobou apoštolov, to už sa dnes nedeje. A sú takí, ktorí povedia, že áno, Boh je všemohúci, môže to urobiť, ale je to na ňom. Pretože nechcú zobrať zodpovednosť za to, že čo keď ten človek tomu uverí a nestane sa to. Tak radšej to nehovoria, aby si ušetrili tieto problémy. Vieš? Ale my máme hlasať Božie slovo, ale nie my sme tým, kto naplňa tie potreby, kto urobia tie veci. To je proste Boh. A preto to Pavol hovoril, že, lebo on nechcel, aby tá viera bola len v hlave. Chápeš? A takéto kázanie potom vypôsobí, že ľudia majú to kresťanstvo len v hlave, ako svetonázor. Ale nemajú to vo svojom duchu, vo svojom srdci. A preto on hovoril, moja reč a moja kázeň nezáležela v presviečavej ľudskej múdrosti slovách, ale v dôkaze ducha a moci, aby vaša viera nebola založená na ľudskej múdrosti, ale na moci Božej. Pretože toto robí ľudí silnými. Psychické kresťanstvo robí ľudí závislými na svojich, ja neviem, guruoch, alebo ako by som to povedal. Napríklad katolicizmus je celý takto postavený. Tam je špeciálna kasta, ona sa volá klér, to sú ľudia, ktorí majú vzdelanie a vysviacku. Ako sa to volá po česky? Vysviecení.
Oni majú vysvietení a v tomto absolvovaní toho semináru a úspešného vysvietení oni majú zázračnú moc premeniť hostiu na Kristovo telo. To sa zmení iba v ich rukách. V rukách iného človeka je to stále oplatka. Ale v ruke tohto vysvieceného človeka, keď zazvoní ministrán, on sa pomodlí a už je to telo Kristova a ostatní sa so zbožnou úctou na to dívajú. A potom sú aj sviatky, to sa volá monstrance. To je také skrinka sklenená, ktorá vyzerá ako slniečko, také zlaté na podstavci, ak ste to videli. A do toho sa uloží taká väčšia hostia, tá sa nie je, tá je o trochu väčšia ako tá, čo sa je. To sa volá sviatosť oltárna a ľudia to normálne uctievajú. Že to je prítomný, telom prítomný Kristus tu na zemi medzi nami. Fakt? Veď to niekto normálne upiekol niekde. To nespadlo z neba ako mana. Chápete? A to je jeden typ závislosti. Chápeš? A tým je vytvorená kasta, klér, ktorých potrebujeme k tomu, aby mohli tento zázrak urobiť a bez nich sa to bez nich to fungovať nebude. Preto si myslím, že je to jediná pravá cirkev. Chápete? To je trochu iné. Ale potom aj v malých cirkvách niekedy proste imponuje napríklad tomu vedúcemu, že má 30 ovečiek, ktoré sú ale na ňom takí závislí. Dobre, taký, že furt mu zvolajú mu svoje rodinné problémy, manželské problémy, finančné problémy, všetko a on má nadprirodzenú moc. Pomodlím sa za to. Spýtam sa pána, pomodlím sa. Dám vám vedieť. Ani, On je ako Mojžiš. Na Sinaji rozpráva s Bohom proste a potom nám to príde z hory zvestovať. Ale to takto nemá byť. To je úplne náznak sektárstva. Keď tom človek podporuje, tak presne takto vzniká potom to sektárstvo. To tak nemá byť. Dobre? My nerobíme ľudí závislých na sebe, ale my ich privádzame k Bohu, aby oni mali svoj vzťah s Bohom, aby ho poznali, pretože on je zdrojom všetkého. Nemôžeš poznať Boha a byť sklamaný. No, tak som ho poznal teda. Poviem ti teda, Budha je lepší. Alebo ja neviem, tá posvetná kráva v Indii je lepšia. Alebo niečo. To tak nemôže byť, že poznal Boha, no neviem, je to také, čo ja viem. Alebo nebo, že tam prídeš a povieš, tak hovorili o tom trochu inak. No. Tu nám musíme s tými malými krídelkami hrať na tej harfe, proste v takých tých, tom, v tej rubáške takej bielej, vieš. Lieta tam, po oblačíko spívať, hosána, neviem, alebo niečo. Nie, proste. To je to z Boha. Nemôžeš poznať Boha a byť z neho sklamaný. Môžeš byť sklamaný zo svojej náboženskej viery, ale nie z Boha. Môžeš byť sklamaný z princípov, z teológie, ktorej veríš, ale nie z Boha. Ak ťa tvoja teológia nedovedie k Bohu, k stretnutiu s Bohom, tak ju zahoď. No ale veď naša teológia má 1800 rokov. To nemôžeme len tak zahodiť. Jasne, že môžeš. Ak ťa nikam nedovedie, alebo ak ťa dovedie k tomu, aby si uctieval modly, alebo pálil kacírov, alebo niečo podobné, tak to, tú teológiu zahoď. Vážne. Pavol hovoril, aby vaša viera nebola založená na ľudskej múdrosti, ale v moci Božej. Lebo keď ľudia nepoznajú Boha, tak ich môžeš namotávať na hocičo. Ale keď ho poznajú, tak oni sami ho poznajú. A potom to mi môžeš rozprávať, čo chceš, ja viem, ako to je. To nie, že z toho budeš pyšný. Nie, že z toho budeš nafúkaný, nikoho nepotrebujem. Jasné, že potrebujeme. Však Biblia hovorí, že v cirkvi sú učitelia, pastori, evangelisti, apoštoli, proroci na budovanie svätých dielu služby. Jasné, že to potrebujeme. Ale to nie sú duchovní vodcovia, guruovia. My nemáme nikoho nazývať ani duchovným otcom, to povedal Ježiš. Ani duchovným vodcom nemáme nikoho nazývať, ani otcom duchovným nemáme nikoho nazývať. Je tak?
A nechcem, aby ste mi volali, že som svätý otec. Ušijete mi čiapku takú červenú, palicu ako Mikuláš, a budem tak chodiť. Ježiš povedal, nikoho tak nevolajte na zemi, pretože máte jedného otca v nebesiach. A máme jedného vodcu, Ducha Svätého. Amen. A Biblia hovorí, tí, ktorí sú vedení Duchom Božím, tí sú syni Božími. Všetci máme byť vedení Duchom Svätým. Amen. Ale moja reč a moja kázeň nezáležela v presviečavej ľudskej múdrosti slovách, ale v dôkaze ducha a moci. V dôkaze ducha a moci. Teda, čo to je? Čo to je? To je, pozri sa, Peter kázal v Korneliovom dome, kde sa zišlo niekoľko desiatok, možno stovka dve ľudí. Kázal v Korneliovom dome. Začal kázať, najprv hovorí Kornelius, čo zažil. A potom hovorí, keď skončil, tak povedal, a ty si dobre urobil, že si prišiel. Hovorí Petrovi a odovzdal mu slovo. A Peter začal hovoriť, vidím, že Boh povolal k spaseniu bohabojných ľudí zo všetkých národov. Bol z toho prekvapený a neviem prečo, pretože Ježiš povedal, že choďte do celého sveta a získajte mi národy. Takže prečo bol z toho prekvapený? Ja neviem, či tak rýchlo zabudli na Ježišove slova, alebo si mysleli, že to je nejaká symbolika. Ale potom na vlastné oči videl ľudí, ktorí neboli Židia, boli to Rimania a boli hladní po Bohu. Chceli vedieť. Dokonca sa mu zjavil anjel, rímskemu stotníkovi. To je povedal, je to možné? Nášmu nepriateľovi, rímskemu, nášmu okupantovi, náš Boh Židov, Boh Abrahama, Izáka, Jakoba, sa zjaví tu, pošle aniela k našemu okupantovi. To nie je možné. Ale tak ho vypočuli a on začal hovoriť a Biblia hovorí, ešte kým hovoril, bol na nich vyliatý Svätý Duch. A začali hovoriť v jazykoch. Chápeš to? To je, čo urobil Peter preto, čo urobil on preto, akú aktivitu vyvinul preto, aby tí ľudia boli pokrstení Svätým Duchom? Nedával žiadnu výzvu, nič. Skrátka, jediné, čo robil, bol to človek, ktorý vedel, čo má hovoriť, pretože 3 roky počúval Ježišové učenie, poznal Ježišové učenie, to je evanjelium. Celé Ježišové učenie je dobrá správa. Je to dobrá správa pre nezná bohov, aj pre nábožných ľudí, ktorí drú pre svoje spasenie, a nie sú si istí, či ho dosiahnu, alebo dosiahli. A zrazu príde niekto, kto hovorí, poďte ku mne a ja vám dám večný život. Kto je hladný, nech príde ku mne a nech pije. A bere chlieb života, vodu života. Kto verí vo mňa, nebude nikdy lačný, nebude nikdy smedný. Kto verí vo mňa, aj keby zomrel, bude žiť. Ja som skriesenie život. Kto verí vo mňa, aj keby zomrel, bude žiť. Kto verí vo mňa, nepríde na súd, ale prešiel zo smrti do života. Oni museli byť čokovaní z toho. Niektorí tomu nechceli veriť, že to nie je možné. Niektorí to prijímali. Peter bol jedný z tých, ktorý to prijímal. A toto bolo to, čo on kázal. Príďte k Ježišovi a budete mať večný život. Uverte v neho, aj keby ste zomreli, budete žiť. Presne toto je to, čo ľudí oslobodzovalo. Teda, vedel, čo má hovoriť, tak to hovoril. A bol pomazaný, lebo na neho zostúpil Svätý Duch na letnice. Prijal Svätého Ducha a začalo to fungovať. A skrátka, my nechajme na Bohu, akým spôsobom sa prejavuje a bude manifestovať, ale majme to očakávanie, tú vieru, že tak to má byť, že Boh to chce robiť. Boh chce viac ako slovo. Nie len v slove máme zvestovať evanjelium, ale aj v moci Božej. Tak ty sa nepripravuj iba, aké slovo budeš hovoriť. To ti dá Svätý Duch v tej chvíli. Ty hlavne, čo sa pripravuj, tak sa pripravuj tak, aby si sa dostal do viery, do takej dobrej nálady, do dobrej atmosféry, aby si bol úplne vzrušený očakávaním, čo dnes Boh bude robiť. A Boh sa začne hýbať medzi ľuďmi. A keď nie, tak je to tvoj problém. Čo my musíme spraviť preto, aby Boh niečo robil? Veriť. Raz som ma spýtal, to som kázal v jednom zbore a povedal mi ten pastor, že aby som hovoril o požehnaní. Že akom požehnaní myslíš? No celkovo, že čo robiť, aby prichádzali na ľudí požehnania od Boha. Tak mu hovorím, že dobre. Tak som kázal a kázal som asi takto. Že čo robiť, aby prichádzali požehnanie od Boha? Nič, len veriť. Ty to môžeš len pokaziť. To je tak, teda vravím, že predstavte si požehnanie ako dážď, ktorý prší. Čo máš robiť, aby si bol mokrý? Nič.
nedaj si dažník. To je celé. To je celé. A čo máš robiť, aby fungovalo požehnanie? Nič. Hlavne si nedaj nejaký dažník. Nejakú podmienku, že nebude to fungovať pokiaľ, kým ja neurobím toto, kým ja nebudem oslobodený, kým ja nebudem aspoň 5 rokov obrátený, kým ja nebudem sa dosť modliť, kým nebudem chodiť poctivo do zboru, kým nebudem dávať desiatky poriadne, aj z mety, aj z kvopru, kým nebudem robiť to. Ty si, potom to nebude fungovať, pretože ty si si dal takú podmienku, ktorú ti nedal Boh. Amen? Chápeš? My si vytvoríme podmienky, ktoré nám nedal Boh. On povedal, len ver. Len ver. A keď ti Boh nejakú podmienku dá, ty napríklad už nejaké požehnanie príjmeš a povieš, Bože, chcem ísť ďalej, chcem viac. A potom, pretože máš osobný vzťah s Bohom, tak Boh ti ukáže, čo máš alebo nemáš robiť. Napríklad povie, chcem, aby si robil toto. Nechcem, aby si robil toto. Ale nečakaj, že ti to povie nejaký starší brat alebo kazateľ alebo pastor. To není jeho úloha. Ani nechci tú zodpovednosť dať na niekoho iného. Ja ani nechcem, aby niekto na mňa tú zodpovednosť dával. Rozhodne sa, že ide podnikať a povie mi, mám podnikať, požehná ma Boh, myjem si ruky. Ja s tým nechcem nič mať. To je medzi tebou a medzi Bohom. Čo keď to náhodou nebude fungovať, tak mi budeš nadávať a povieš, som zlý pastor, a keď to bude fungovať aj, tak mi nič nedáš. Takže môže mať z toho len problém. Je to tak? Keby to bolo, že idem podnikať, budem ti dávať 30%, no tak potom sa o to budem zaujímať. Rob si, čo chceš, je to tvoj život. Ty máš Boha, ja mám Boha. Dobre, ja učím princípy Božieho slova. Ja verím, že mám privázať ľudí k Pánovi. Ty sa s Bohom poraď, čo máš robiť. No ale to sa musí modliť, no. A ja sa musím modliť. Tak ty, tebe sa nechce modliť, tak sa za to modlí ja. Ľudia povedia, modli sa za mňa. No nie, ty sa modli za mňa. Budem mať jeden dobrý biznis, modli sa za mňa, nech to vyjde. Prečo by som to robil? Ja sa pomodlím, Bože, nech to vyjde. Ale keď povieš, keď to vyjde, donesiem 1 000 000 do zboru, tak sa pomodlím. Amen? Aleluja. Dobre, takže my máme veriť a byť pripravení. Chápete, v tej výzbroji o duchovnej sú napríklad nohy obuté v hotovosti evanjelia pokoja. To znamená, čo je konkrétne tá obu? Je to pripravenosť, že si pripravený. Je tak napísané? Pripravený. To znamená, ty buď pripravený na to, aby sa Boh začal hýbať medzi ľuďmi a manifestovala sa jeho moc. Teda nemusíš preto robiť ty nič, pretože to nejako neurobíš. To nie je žiadna mágia, to nie je nič také. Chápeš? Niekedy sa za niekoho modlíme a ten človek nie je uzdravený. A niekedy sa vôbec za niekoho chorého nemodlíme a on príde a vydáva svedectvo, že bol uzdravený v zbore. A preto sme sa ho nemodlili, ani sme nevedeli, že je chorý. Ja neviem, ako je to možné. Ale tak sa to deje. Je to tak, alebo nie? Je? Keby sme mali nejaký vypínač, vieš, že teraz sú, ale takto to sú duchovné veci. Proste to nevieme. Nevie to, ako hovorí Jobovi. Či vieš, ako rastú kosti v lone tehotnej, proste, ako sa dejú tieto veci? No nevieš. No. Či poznáš cesty vetra? No nepoznáš. No vidíš, ani to nepoznáš, tak čo riešiš toto? Ale veríme, že Boh koná. Amen. Dobre, takže my sa nie, že teraz sa musíš tak modliť a úplne tak vypeto sa modliť, že drž, Bože, tak také úsilie, že začneš potiť krv ako Ježiš v Getsemane. Ale Ježiš nepotil krv vždy, keď sa modlil. To bolo len v Getsemane, to bola úplne špeciálna, špecifická vec, tesne pred zajatím. Chápeš, to není, že modlitby sú taká drina, že úplne, ak som sa hodinu modlil, tak ťa dvaja musia takto odprevadiť do kresla. Jeden ťa ovieva, žena ti rýchlo robí proste nejakú sódu a masírujú ťa a tak. Dobre. To tak nie je. To nie je drina a vypetie.
To je presný opak toho. Takže to nie je, že ty musíš vydreť modlitbami každú kvapku požehnania. Nie, proste. Keď prší a chceš byť mokrý, tak sa postav na ten dážď a hlavne si neber dážnik a budeš mokrý. Keď Boh vylieva požehnanie, tak sa postav do toho prúdu požehnania a hlavne si neber nejaký dážnik. To znamená, neklad si podmienky, ktoré nedal Boh. Nekomplikuj veci. Viete, každý z nás sa musí vyrovnať s tým, že niekedy niečo nevyšlo. Každý z nás. Není nikto z nás taký, ktorý by sa s tým nepotral vyrovnať. Modlil som sa za toto a nevyšlo to. V niekoho živote je to uzdravenie. Alebo niečo iné proste. Nevyšlo to. Každý sa s tým musíme vyrovnať. A pokračovať ďalej. Lebo keď si pozrieš galériu viery, tak v galérii viery sú ľudia, Biblia hovorí o ľudí, ktorí by pílami boli rezaní, zomierali na mučidlách, skrývali sa po dierach a jaskyniach zeme, skrývali sa v kozích a ovčích kožiach, hovorí to Biblia. Ale boli to ľudia viery. Amen. Takže viera je dobehnúť do konca a slúžiť Bohu a prinášať ovocie. Amen. To je viera. A našou úlohou tu na tejto zemi je niečo, čo nemôže robiť nikto iný, len my, a to je prinášať svetu evanjelium. Pretože není tragédia, že ľudia zomierajú. Tragédia je, že zomierajú bez Krista. Najväčšia stupidita, aká bola minulý rok, a nechápem doteraz kresťanov, prečo tak rozmýšľali, tak oni prestanú kázať, lebo je nebezpečenstvo, že by ľudia mohli zomrieť, keď sa budú zhromažďovať. Tak sa 2 roky nekáže evanjelium. To je tak hlúpe, ako to len môže byť. Není problém, že niekto zomrie na COVID. Je problém, že zomrie na COVID a nie je spasený. Vtedy je to problém. Amen. Preto, ak niečo my môžeme urobiť pre druhých, pre blížnych, známych a tak ďalej, tak je to prinášať im evanjelium. A tak, aby to nebolo niekde len v hlave, aby to nebola nejaká náboženská teória, ale aby zažili stretnutie s Bohom. Pretože keď zažijú stretnutie s Bohom. Poznáte Ríša Solára? No, to bol chalan, čo hral u nás v Žiline na bubny. Teraz už nehrá, už hrá iný. Mal 12 rokov, keď sa obrátil. A viete, ako sa obrátil? 12 rokov mal, že? Asi v 13 už hral na bicie. Obrátil sa takto. Obrátila sa jeho mama a mala muža, ktorý zomieral na rakovinu. Hej? A ona sa za ňoho modlila a tak ďalej, a on už bol úplne bezvládny. Trvalo to celé asi 3-4 mesiace, pol roka. Počúval na slúchadkách moje kázanie, prijal Pána, obrátil sa. Dobre? A mal vo sne, alebo neviem, ako to mal zážitok, že videl nebo, alebo bol v nebi. A potom hovorí svojej žene, zavolal si svoju ženu, aj tohto chlapca 12-ročného, aj dceru, a hovorí, že Anka, už sa za mňa ani nemodlíte, ja už chcem ísť domov. A ten chalan, ktorý dovtedy zdoroval, tak vtedy sa obratil. Vtedy, keď tam jeho otco vydýchol, zomrel s úsmevom na tvári, tak vtedy sa obratil, vydal mu život a doteraz mu slúži. Amen. Halleluja. Tak to je. Dobre? Dôležitá je nie viera, aký budeš teraz na zemi bohatý a čo urobíš, dobre? Ale viera dobehnúť do konca a slúžiť Pánovi až do šedín. Každý deň. A nič ťa v tom nesmie zastaviť a odradiť. Nič. Na tejto zemi. Zo všetkého sa musíme otrepať, pokračovať ďalej. Ako hovorí Dávid, aj keby šiel dolinou toho nesmrti, nebudem sa bať zlého. Lebo ty si so mnou, tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú. Pokračovať. Amen. Pretože my tu máme úlohu. Chápete, tí, ktorí už odišli k Pánovi, tí už sú v nebi, tí sú v radosti, tí sú úplne v pohode. Tí sú úplne v poriadku, tí im nič nechýba, tí sú úplne šťastní. A našou vecou je teraz nie zastaviť sa, ale pokračovať a ešte horlivejšie slúžiť Pánovi, aby sme toľko ľudí k nemu priviedli, koľko len dokážeme, koľko je len možné. Nie je preto, aby sme mali najväčšiu cirkev v Európe, ale preto, aby ľudia boli spasení. Amen. Tak to je. Preto máme zasáhnúť svet. Aleluja. Sláva Bohu, nech je požehnané jeho sväté meno. A toľko som chcel Boží ľud povedať. Teda veľké veci uvidíme. Pán je s nami, Pán je dobrý. Odozdám slovo Peťovi. Ešte máme pekný program.